Čauko, posielam krátke inštruktážne video ako s Hondou. Je to klasika, takže nie je veľmi o čom, ale rekapitulácia pre istotu. V tejto polohe benzín vypnutý, off, dohora máš otvorený benzín, dole rezerva. Odporúčam tankovať len 100 oktán, nie 95-ku, tá biosračka ti zalepí karburátory. Každopádne motorka má novú baterku. V baterke sa dostaneš potom tak, že tuto otočíš, tu v tomto kaslíku je baterka. Tak to vyzerá ten palivový kohút a diera v sedačke, aby sa dalo k nemu dostať. V motorke máš dva originálne kľúče, čo sa týka zámku riadenia. Klasika, otočíš riaditka do strany a zamkneš len. Čo sa týka kontroliek, môžeš vidieť smerovka, tlak oleja, bočný stojan, neutrál, ďalkové svetlo, smerovka do druhej strany. Tu po naštartovaní vidíš hladinu paliva a teplotu. Týmto tlačítkom si vyresetuješ trip, teda dolné počítadlo, napríklad po natankovanie, aby si vedel, koľko si prešiel, teraz ho môžeme vyresetovať 0. Poďme naštartovať, otvoríš teda palivo, plne otvorený sytič, keď je motorka studená, zapaľovanie. Tak. Zastudené ju necháš chvíľku bežať na sytiči a podľa otáčok motora budeš uberať sytič. Čo sa týka tlaku pneumatík, vpredu máš 2,5, vzadu 2,9, je to nafúkané, takže môžeš jazdiť a ak prichádza dodávka, idem naložiť a ide k tebe. Tu už je Janko z Prepravto, ktorý mi pravidelne vozí motorky, nájdeš kontakt dole v popise videa. A keď ťa zaujíma, ako táto motorka jazdí, tak som s ňou spravil celý motovlog, tak si ho bež pozrieť, nájdeš ho na YouTube.